Ahoj, vítam vás pri dnešnom videu a dnes tu nie som sama, je tu so mnou Martin. Áno, poviem aj ja. No tak povedz ahoj. Ahojte, kde sú videa, kde sú? Nie som sám, je tu mama. No dobre, a dnešné video bude rozbalovanie pre Nux boxu. Takže čo tu všetko máme? Ako prvú vec tu máme toasty. Toasty títo. No, čiže to je ako trvanlivé pečivo, sucháre. Áno. My už sme takéto toasty doma mali, konkrétne aj tieto od Racia. Oni majú, myslím si, že ešte ďalšie asi 3 príchute. My sme mali ešte nejaké zelené a žlté sú, myslím. Aspoň sa mi teda zdá. U nás sa to určite spotrebuje, že? Áno. No, ďalej tu máme čipsy. To sú títo. Od Bohem. Je to teda novinka 2016, marec. A ja. Také čipsy vrúbkované, viacej značiek robí tieto vrúbkované čipsy. Ďalej tu máme čaj. Čaj. Lipton. Citrón a zázvor. Klasický Lipton s tými pyramidovými vrecuškami. My sme už tieto mali, myslím si, že to bol citrónový sorbet. Citrónový sorbet. Áno, tam je. Mali sme citrónový sorbet a potom asi lesné ovocie sa mi zdá, ale nie som si úplne istá. Myslím si, že na ňom nič zlé nebude, u nás sa čaje vždy minú. Dobre, čo tu máme ďalej? Ďalej tu máme nejaký sendvič. A ja tu asi nebude asi. So syrom, s rajčinou a s bazálkou. Není tu asi. Vidíš, tu je dole. No, dal by si také. No. Predáva sa v 2 variantách, smotanový syr a syr s rajčinami a bazálkou. Čo tu máme ďalej? Čo si vybereš? Toto. Toto? Taký ja. Takže tu máme Semtex. Ukážeme na kameru. A ja ukážem, dobre mama. Tak. A ja. Je to teda nejaká novinka marca 2016. Energetický nápoj, jemne perlivý, príjemná chuť granátového jablka. To je táto pič. No, to si možno dá táto. A ty nebudeš to pič. Ja nie. No. Mne nedovolíš. No. Tak, máme. Takže to by sme mali. Máme toto. No, potom tu máme 2 takéto nápoje, White Bear. To je Jeden je jahodový a tento je zelené jablko. A to je povedecká, toto je maminové. No, je to teda nealkoholický sladový nápoj s príchuťou jahoda. A ako som hovorila, ten druhý je teda so zeleným jablkom. Je to teda bez alkoholu, takže to by si mohol dať aj ty. Ne, ja to neľúbim, ja toto. Nealkoholický sladový nápoj, ktorý získava popularitu. Minerály, vitamíny. Dobre, takže tu máme 2 takéto nápoje. A tu máme omáčku. Majonézu. Majolku. A dobrú cel takému dáme a už nikomu. No, takže máme tu teda majolku. Je to teda česká majolka. Takúto sme ešte doma nemali, takže ochutnáme. My väčšinou kupujeme teda Hellmann's. A toto. Takže u nás sa určite majonéza spotrebuje. A toto. No, potom tu máme takýto 7 Days Cake Bar. To futiač. Od 7 Days určite poznáte croissanty, tie máš aj ty rád croissanty. No takéto nie, ale croissant, taký rohlíček. Áno, to ľúbim. No to ľúbiš, no tak toto vyskúšaš, to je také piškotové s jahodovou náplňou. Toto je. No, To sú paličky z toho. Slané paličky od Havlíka. To ešte máme? Na tom asi nemá byť čo tiež zle. Nemáme. No potom je tu posledná vec, takáto kokosová tyčinka. No. Padala. A dobrú cel také dáme a budeme mať takú nic. Volá sa to Som sladká. Je to teda plnená tyčinka s karamelovou a vanilkovou príchuťou. To by si aj ty dal? Nedal. Nedal. Ja si myslím, že dal. No a to je všetko. Inak si myslím, že obsahovo je to lepšie ako ten minulý brand Nux box. Myslím si, že tieto veci, ktoré tu sú, určite sa minimálne do týždňa u nás jedia. Ako napríklad teda slané tyčinky, to je taká chuťovka. A potom zakývame. 7 Days, takisto. Sladká tyčinka, takisto. Majonéza v kuchyni sa vždycky zíde. Nápoje
Tie sa vypijú, nealkoholické, teda ovocné. To ja vypijam, toto ty. No, ty budeš mať ten jablkový? Áno. No dobrá, ja ten jahodový. Semtex, ten sa tiež vypije. Vypije ten táto. Čajov není nikdy dosť. Ten sa vypije. No. Toto sa zje. Čipci sa zjedia. Toto sa zje. To sa tiež zje. A toto. No čo toto? To sa tiež zje? Áno. Aj ty to budeš jesť? Áno. Dobre, tak to sa tiež zje. Tak. Ahojte. To by bolo teda na dnes všetko. My dúfame, že sa vám video páčilo. Ak áno, tak nám dajte like. A pokiaľ máte nejaké otázky, môžete ich napísať do komentárov, tak na ne odpovieme. Áno. A ahoj. Ahoj! A tešíme sa pri ďalšom videu.